V 7. nebi sa vracia. Peter Sagan vo veľkej akcii pomoci. Čo ste čakali, Vila? Čo, Peter, nevlázeš? Najväčší príbeh lásky 7. neba. Toto není život, toto je... To je peklo na zemi. Si tá najlepšia žena, tá najlepšia mama na svete. Daška chcela ísť na východ. Ruka bel! Ruka bel! Boris Kolár jej ukázal svoj americký sen. Wow, to je nádhera. Kráľovská izba. Exkluzívne v 7. nebi, v nedeľu o 20:30 na Jojke.